Čaute, čaute, vítam vás opäť pri dnešnom videu, kde tieto videá sú zamerané predovšetkým, aby sme sa naučili hrať na gitare. Dnes sa budeme samozrejme učiť ďalej, kde budem už nadväzovať na predchádzajúce videá. Tak dúfam, že už všetko máte náležite zvládnuté, keďže toto video trošku prišlo o niečo neskôr, ako som očakával. No nevadí, myslím, že môžeme ísť na to. Tak ak niečomu nechápete, nejakým technikám, niečo, veciam, vráťte sa prosím predtým a my následne ideme pokračovať v španielskom motive, kde pôjdeme ďalej, pretože má dve časti. Minulú časť sme spravili predtým video a dnes urobíme ďalšie. Moje meno je Marian Hillo, vystupujem od značkou Miles Goff a myslím, že asi to je všetko a už chcete, aby som hral, takže ideme na to, let's go! Takže najskôr tu zahrám ja. Následne ideme si to spraviť my. Ako sa to má zahrať, ako všetko, materiály, všetko máte hore, dole, všade, pod videom, vo videu, kde len chcete, tam to všade nájdete a bude to vás taký oporný materiál, pri ktorom nie je to na videu, takto na YouTube, ale je to aj niekde, kde si to môžete vytlačiť, môžete sa sami z toho učiť, keďže sú toto samozrejme online hodiny, kde následne je to trošku ťažšie aj vysvetliť, lebo pretože nevidím, ako ste na tom presne, kde vás niečo trápi. Na to však slúži moje doučovanie, ak by ste chceli sa priučiť niečo viac, lebo tieto videá samozrejme chodia s trošku s oneskorením, tak máte tiež dole pod videom link, kde vlastne doučujem žiakov, doučujem ja, doučujem online, doučujem prezenčné. Už je to na tom samozrejme o mieste, kde bývate, kde bývam ja a tak ďalej. Dobre, poďme však dnes na to, čo máme. Španielský motív, druhá časť. Začíname na prvej strune, kde idem samozrejme technikou dopadom a následne hrám dané tóny, ktoré máte tuto teraz. Hej, čiže táto prvá časť je veľmi, veľmi sakra dôležitá, pretože môžete do nej vložiť dynamiku, ktorá spraví z tej piesne úplne niečo viac. Hej, čiže začíname prázdnou strunou. Prvý pražec, tretí, prvý. A teraz tu máme trošku niečo také iné, čo sme ešte nemali, že zahrám si legátko krásne. Zahrám tretí prážec. Teraz nerobím nič pravou rukou. Posuniem tretím a prvým takisto. Hej, čiže zahrám. A ešte raz. Prvá struna. Prvý pražec, tretí pražec, prvý pražec, 3, 1, 0. Hej, nie je to nič ťažké, len zahráte tretí pražec, tretím posuniete dole, prvým posuniete takisto dole. Môžeme ísť ďalej, čiže a ideme ďalej, ideme na druhú strunu. Na tretí prážec, prvá, tretia, prvá, prázdna, jedna, prázdna. Hej, teraz to zahrám trošku pomalšie, bez hovorenia. Hej,
dopadom. Nič nerobím, len hrám dané prášce. Myslím, že ak máte všetko zvládnuté, je to fakt pre vás ľahké. A budeme teraz pokračovať. Teraz idem palcom na tretiu strunu. Ideme podľa nôd stále, hej. Vstupnite C-dur. Už ste zvládli, dúfam. Takže ideme len pokračovať. Čiže ideme palcom. A teraz striedam. Hej. I, M. 1, 2. Palec. Piatá struna prázdna, hej. Tuto máme akord A-mol, kde následne len držím, nič nerobím. Ak vám akord A-mol robí problém, skúste najskôr ísť čo najbližšie ku prascom a následne si palcom tlačiť do hmatníka, hej. Čiže, a mať samozrejme, mať dohora zápestie, ktoré sme si už hovorili v predtým videách. Takže silno stlačím, mám to pri prascoch, tlačím si palcom hore zápestie. A ideme vyhrať dané noty ešte raz. Ideme ďalej. Ideme akord D-mol. Hej, zase začnám palcom. A striedam prsty. Prvý, druhý. A teraz palec. Na štvrtej. Čiže demo. Ešte raz demo. Zase idem A-mol, to isté. Tu není čo, hej, je to rovnaká problematika, ako bola teraz predtým. Teraz je akord E-dur, ktorý už je možno trošku náročnejší. Hej, mám to z A-molu, mám toto A-mol, krásny prstoklad, 1, 3, 2, E-dur, len posuniem tak to všetko hore. O struny vyššie. Kde zase začnám palcom a striedam dva prsty. I M. Ešte raz. Palec, tretia struna. Tak, toto máme následne dva riadky, ktoré sú pre nás prioritné. Hej, čiže ja to teraz zahrám v celku a tieto náležité takty, ktoré sme si takto rozdelili, skúste si aj vy rozdeliť a následne len opakujte daný krát, než to neviete úplne v kuse hrať ten daný tak a potom spojím zase. Ďalej, kde zase hrám ďalší riadok, najskôr zahrám. Hej, že zase trošku možno náročnejšie, ale my to zvládnem samozrejme. Začínam tón C a idem ho s palcom, s Ačkom a následne ho hrám spolu. Čiže toto. Takže idem zase podľa nôd. Tuto je trošku jedna vec, ktorú aby sme si veľmi dávali pozor, pretože je fakt veľmi dôležitá a bude následne pri ďalších piesniach. Máme tu teraz šiestu strunu, tretí prážec, tón G, kde ako môžete vidieť, ho držím. Táto melódia, aby bola znieť, musím držať daný prst. Čiže, ako náhle dohráte teraz z H-čko s G-čkom, A-čko, G, musím ho stále držať a tá melódia stále ide. Počujte.
opäť spravím na 6. strune prvom prasci to isté, len držím prvým prstom s Ačkom spolu a Fkom. Zase držím ho. Ty tam, tu tam, tu ra ra. Takisto Fko držím. Čiže idem odtiaľto od toho Fka s Ačkom. A túto Fko, dajte pozor, aby ste ho nemali moc sklopené dole, aby ste ho mali trošku vyššie, nech počuť daná tretia struna. Čiže idem v kope. Táto tematika si myslím, že by mala byť zvládnutá pre vás. Zvládnutelná, ak nie, hej, stopnite si video, vytlačte si to a skúste následne nahrávať sa s mojimi poznámkami, s mojimi dotazmi a samozrejme mojim trošku takým klebetením pri tom, pretože aby ste sa naučili, tak nechcem, aby ste to len videli, ako to hrám, ale aj ako sa to hrá. Čiže idem prvé riadky, čo sme hrali túto časť, spolu s touto novou časťou. Tak, ideme ďalej. Stopnite si a toto najskôr zvládnite, potom sa presunete na ďalšiu časť videa. Čiže hello, tí, čo ste to zvládli a teraz môžeme na sebe pokračovať. Teraz táto daná časť je kúsok rovnaká, ako sme hrali. Čiže ten E-dur, čo sme hrali predtým, vybrnkávanie palcom. 4-1, 3-1, 2-1. E-dur držím to isté. Teraz neviem F maj 7. Tento F maj 7 zase, ten istý štýl, 4-1, 3-1, 2-1. Dám to v kope. Stále rovnak, 4-1, 3-1, 2-1, 4-1, 3-1, 2-1, 4-1, 3-1, 2-1, 4-1, 3-1, 2-1. Ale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 l
A toto si stále opakujte, dokým to neviete zase ako predtým. Palec, prst, palec, prst, palec, prst. Dobre, a ideme teraz na posledný riadok, kde zase hrám basy s prstom. Čiže zase hrám aj palec, prst, rovnaká technika a tematika. Čiže 2, 0, 3, 0, 2, 0. Najskôr do toho. Idem ďalej. 0, 0, 2, 0, 0, 0. Kope. Idem ďalej. Kde? Zase hrám 3 na 5. strune. A zase prst. A prázdna. 4. 3. Palec prst stále. Teraz úplne jednoducho, druhý prst, 2, 0, 3, 0, 2, 0, čiže a prázdna, a mol, prsty, ako sme sa učili na gladiátor láska, šírka dole, že tá, tá, rá, tí, rá, tí, rá, tá, a prvá struna, ačko. Spolu s Ačkom. Zahrám celý riadok.
Hej, pozor na tú šípku dole, nech je následne presne od 5. struny. Hej. Krásne musí znieť žiadne zručiaky. To je úplne zle, hej, že to tam ani neskúšajte ísť ďalej, keď náhodou ten akord je zlý, hej. Keď náhodou vám ten akord nejde, idem krásne s jedným prstom, s druhým, potom tretím. Vyhrávam si ho a následne posúvam ďalší prst, aby ste vedeli krásne ten akord. Vieme, že ideme amol je od 5. struny, takže hrám šípku od 5. Celá druhá časť. Čiže toto je španielský motív, druhá časť, verím, že sa oplatilo na ňu čakať, verím, že to takisto vyzvládnete a myslím si, že nebude to až také ťažké. Ja si myslím, že to hravo zvládnete a nebude to pre vás žiadny problém zahrať túto druhú časť. Pozor na techniku dopadom, pozor na hmaty, pozor na to, aby to krásne všetko znelo a následne si môžeme dodať celé v kope, celý španielský motív, ako má vypadať a ako následne môže znieť pri dynamike, ktorú som ešte však nehovoril, ale myslím, že môžem povedať pri tejto piesni, myslím. Je to, dynamika je o tom, že trošku tá pieseň je rozdelená do viacero časti, že nehrám rovnako od začiatku až do konca. Hej, že pri niektorých pasážach, kde to ja cítim, že tam potrebujem pridať, respektive ubrať, tak uvedem, hej, čiže je na to. Bolo celé, dúfam, že teda budete to ľahko vedieť, keď nie, dole mi napíšte do komentárov, ja sa vám budem venovať pri nich, verím, že to nebude až také ťažké pre vás, pretože všetky techniky už sme hrali, len pozor na veci, ktoré samozrejme musia byť, hej, aby to krásne znelo, aby bol tempo, rytmus, možno už aj tam dynamika a spravilo to trošku efekt, ktorý ostatní majú tak radi. OK, takže myslím, že pre dnes môžeme zase opäť skončiť. Verím, že ďalšie video už bude teda kratšie, že bude opäť rýchlejšie, dostupnejšie. Zase začneme s novými vecami a bude sa vám teda páčiť táto celá tematika.
prvé video celkom si ide, verím, že ľudia, čo hrajú prvé video teraz, tak sa následne dostanú aj tu a potom budú pokračovať. Ak sa vám video páčilo, zanechaj like, daj subscribe. Mne to pomôže tak ako, neviem, asi zatiaľ nejako, keďže ešte je to v plienkách a len to hrám pre vás, pre vašu potrebu, prípadne pre doučovanie, keby náhodou niekto chcel, že je trošku povedomý o tom, ale dostane sa to aj k ľuďom, ktorí by sa chceli samozrejme hrať naučiť na gitare, a to je hlavný dôvod, ktorý vznikajú pre tieto videá, že aby ste sa vy naučili hrať na gitare. Či už je to takto, či už je to formou doučovania, či už je to inou formou, bavte sa, hrajte a nech vás to baví a nech ste pri tom šťastní, zdraví a môžete na nejakých akciách vystúpiť práve vy. Čaute, vidíme sa na budúce, do skorého videnia, čau!